Dočkaj, ja cúvnem. A to aj tak nejde. Kokot, dobre, to je spredu. Brutálne to bude. Čo ti jebe, mora? Čo ti jebe? Dobre. No takéto to ešte nebolo. Že nejak som to len trocha tuto poopravoval, nastriekal, aby to bolo aspoň také, že ak to niekto troška ukáže. A kúkajte to. To je, že je tak lightovo spravené, že aby to bolo tak OK. Žiadne hecovačky, že úplná pohoda. Akože... Čo ti jebe? Neodjebal dekel. Takže... brutálne. Donesel som ich sem ako úplné hnoje. Ako keby som ich vyťahol z oného. Máme tu ďalší deň nášho chystania. Áno, streda. Už je denné svetlo. Mirko videl už aj polep zadeného svetla. Čo na to vravíš? No je to veľmi dobré. Teraz poobúvame kolesa. Dáme tam kolesa a budeme vidieť finálový vzhľad. Chalanicko, akože veľmi precízna robota na kolesách. Brutál. To najvyššie ani tie kolesa, že? No, úplne. To je iné. Tu sa nachádzame u Apexa v Šali a ideme spraviť geometriu. Skúška fugy sa toto opre, takže myslím si, že všetko si spraví svoje miesto. Ojoj. Ale máme to také, no, kompatibilné, takže všetko je super. Som rád, vyzerá to fakt po piči. Geometria je, tak povediac, tiež dobrá, takže uvidíme, jak nám to pôjde cez víkend. Ešte nás čaká jedna zastávka, keďže tá kapota, čo bola robená do prístreku, a nejako sa to tam pokazilo proste. Som to nesol domov a sa mi to tak nelúbilo. Bol tam veľký prechod. Iná farba to bola, alebo proste neviem. Akože farba bola rovnaká, ale skrz volačoho to ukázalo. Na oko to strašne bylo. Tak som ju zobral kamarátovi nalakovať. Tak teraz idem pre ňu a už vlastne máme všetky diely hotové. Idem domov. Chcel som robiť ešte okolo chladiča takú, jak by som to nazval,
Hneď pokračujem. Aby ten vzduch sa tam nedokázal miešať. Neviem, či na to bude čas, ešte musím nejaké gumy poobúvať. Ešte si chcem prezrieť auto zo spodu, či je všetko podoťahované. Držiak na výfuk sa mi tam nejako nezdá, tam chýbala matka, či čo to tam bolo. Hlavne pobaliť, lebo tých vecí je fakt dosť. Navyše teraz ide Lucian s nami. Kolesa naložím aj na príves. Ale určite sa nejako zmestíme. Máme kapotu. Co kameruješ, buderant? Ale hraj sa tam na tie ruky, co to tam má? The next day. Čo sa tu robí? Na zdravíčko. Piješ palenka. Pardon. Pred cestu. Rozmýšľaj, čo máme všetko. Podľa mňa hej. Hraj na tie ruky. No. Jak ti to ide? Mohla borovičku vycáhnuť. Ešte sme prešli len 7 km. Palenky ani náko. Si boj tak, ladí mi tak. Je tu davto? Som myslel, že len Prešovčan bude mať. A nám vysvetliť, že čomu tu ideme aj kokoci. Počúvaj, 1,605 nafta. Však na výhodze 1,58. Poď na výhod natankovať, nebudeme tu takú drahu tankovať. Nedáme diesel do Na tej benzíňaka. strane nebude asi 100 plus, že? Z nás to obujem še, bo ja vybil, ne, choroba z povolania, môžem že vyzúvať. Obujem še a idem si pátrec. Dobrý! Tenší a menšíček potrebujeme. Že? Že by neroztrhalo ju, hej, bo to. Tenší a menší jack vám neviem. Sluchatka potrebujem hlavne, nielen jack Jasne. samotný. Ty kokot. Ty kokot. Ty kokot. Že či mi nebude žima, vieš. 45 je ideálne, keď si tam hrubú ponožku. Sloje, máš ty čas žrec počas jazdy? Mám. Nie, že by si šiel tam športovať, futbal hrať do piči, v centre Budapešti, ale tu. On normálne si tu chrumka. Jaj, za chvíľu som tam, kde včera. To je kvaška. Po anglicky neznám, len po slovensky. Slovakia. Není ho vidno, more. Expo. Expo. Rovno? Co? A, no. Máme. A vypí palenku, nechce piť. Ruku preč. Počkaj. A borovičku? Nechceš borovičku? Ideme rovno, čau! Nechcel borovičku. To takého Maďara som ešte nevidel, že by si borovičku s nami nechcel dať. Na semaforu. Povedz nám na to po maďarsky teraz. Jó estét kívánok. Kemu mám kývať? Jó estét kívánok. To co je také? Dobrý večer prajem. Dobrý večer prajem. Co si varil? Jó estét Jo ešte? kívánok. Kývánok? Mám vám kývať vraj. Tu je nikého. Kajc tam medvec. Oni... To co si zrobil? Ja napil vody a borovičky si, akože borovičku si Ja som bol nechaj. najprv smedný. Tam si dal od smedu. A teraz si dám od žialu. Ako ja poviem pravdu, že tiež mám taký smutek v očoch. Lebo čekám tu už 20 minút na ten autobus a nič. Dokedy tu budem čakať? Príďte vy. Rýchlo mi daj vypísať, pičo, tu kričím, borde robím po tým v Budapešti. Ešte, že mi nerozumejú. Tak. Dobrý deň, pane, píše sa... Ktorý deň? Piatok. Pozor na vysielačku. Piatok znamená piatok, že či pijete. Aj, Piče. A to jak na formule. Myslím, že jedno ti stačí. Sluchátko, že by si počul, keď takto bude... čak bude.
nechcem byť sprostý, ale ja na tvojom mieste by som tieto preškrtol a tak sa podpísal. Ja som sa normálne ujebal. Vidím. A dáme na to onu, počkaj tak. Aké sú tvoje pocity vlastne v strate? Dobre sú. Rozprávať do kamery a hlasno, prosím. Pravím, že dobrá je trať. Hlavne na betle. Takže pohodička. Treba si to natrénovať. A bude dobré. Tá sír. Egeše, gedre. Ako? Čo ste boli včera? Včera som to s ňou nezvládal, tak troška. Ale nevadí. A ja som mával také dni. No? Pál do piči. Nem. Môžem ťa poprosiť, dáš jej pás a nebudeš ju tam škrapkať po cikuli? Ty bohaš jemnú s týma dverami. Haló, tu še zašpije palenka. Egeše gedre, najce v karku dre. Na zdravie. Už musia. Nebazme, kurva. Ne, bazme kurva. Nie, pí. Jak naučiť z Maďarov piť? Oni, že vraj veľa pijú, ale nemám taký pocit. Tátu auta behajú. Je 16:27. Ešte stále sa jazdí, malo sa jazdiť do piči. Malo sa jazdiť do 3. Ale jazdí sa dlhšie, čo je super pre nás. Tuto slečnu berie. Ona úplný ignor. Kokok. Málo pijú. Veľká chyba. Že? Neviem čo, ale áno. Vidíte, toto je presne to, o čom vravím, že idete okolo a tí ľudia sa proste usmievajú, kývajú vám a sú úplne zlatí. Mňa z neho jebne! Čo sa so mnou deje? Prečo nechcem piť? Daj si Tomáš? borovičku. Nie, nebudem. Čo si povedal? Nebudem. Čo ti jebe? A prečo nebudeš? Mám to tak na verejnosť povedať? No normálne povedz, prečo ty Do nechceš tej borovičku? drifterky v čiernom, do tej drifterky jebanej. Tam by som si sa chcel zaľúbil. vložiť svoju Dôveru. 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 Môžeme to nazývať dôverou. Áno. Som sa zaľúbil a prestal som až piť kvôli nej. Hej. Bo To je kúkla to- na mne tak 2 razy, jak som pil a tak, A ona Povedala, by že nepí. no, tak som prestal. po maďarsky, vieš, s tou veľkou pusinkou by papala pipik a on piči. Si No, ale ešte jeden môžeš. videla tie Posledný, pery? taký na Si rozlúčku. videla tie pery? Hej. Si bola toto by mi ho požmulila, ježiš. Ale No. nekúka, teraz môžem. Nie, ja nebudem piť už mojo. Akurát dobre, že tá Volvo stojí, vieš, aspoň nevidno. Čo som dostal som peknú tabulu. Môžem ešte ukázať. Ukáž ju. Chcel som, že Miro Pele, ale že vraj bola vypredaná, takže Miro majú drift. Tak. A ona bude piť, ona vyzerá, že a? To vidíš! To normálne vidíš na tvári, ona celý čas, že... Slovensko-maďarský featuring. Že už sme bližšie k mojej láske. Rovno zasmúli, alebo jak to je? A to je jeho láska. Čau. Išli sme troška zlým smerom. Ja som sa rozhodol, že ja by som to z Mackou aj preskočil, ale čo s Lucianom? Čo ho prehodíme? Ja by som to rozbil. Ja by som si rozbehnul a zrobil vám priestor.
Našiel som si novú robotu. 100 eur. Pip, pip. 100 eur. Čau. To je to môj nový kolega, ty. Což smeješ, jak to môj nový kolega. Ešte... To ja nie znam. Ja ešte som tu... Čuješ, ja som tu ešte len začal robiť, takže neznám si Márec, kadzi je východ. Ale asi tu. To je teraz, jak robí. A tu še nekúri! Tak však nemá to kúriť do piči. Čau! Os. Tak še to robí ponovím, že som nelapil od tebe daco. Nedáš mi cigaretu za kúriť? Dáš mi? Dáš? Si bola, ty si kamarát. Ale som prestal kúriť. Len sebe to nekúrim. Ale mám to rád. Mám to rád. Piču, si rozumiem? Nemáme pohári. Nem tudom. Slovak. Slovak. A ty si z Kádzi? Státi si z Budapešti? Jaké zlaté, že Lucia sa porozprásla do sebe, že?